Poď, štvrťobraty. Môžeš, nečakaj na povel. Poď. Do nôh zatlač. Aj do ľavej, aj do pravej. Tak. Poď. Si ukázal nejaké cviky potom? Tady tu. Dobre. Triceps si mohol dávať. No daj to zadu. Posun sa o pol metra dopredu. Tak, menej. Dobre, super. Môžeš. Ďalej. Ťahaj. Tak. Poď. Triceps. Ešte natoč na mňa, celé telo. Naopak. Tak, triceps ukáž, tak. Tak, dobre. A daj bruchopás. Dobre, ešte môžeš goril. OK.